Diaľnica D1 v úseku Jánovce-Jablonov. Predmetný úsek diaľnice bude súčasťou multimodálneho dopravného koridoru číslo 5 vetva A modifikovaného na území Slovenska trasou diaľnice D1 Bratislava-Žilina-Košice, štátna hranica Slovenskej republiky Ukrajina, vyvolaného potrebou realizovania kvalitnej dopravnej trasy na prepojenie s Ukrajinou. Je v súlade so smerovaním medzinárodnej cestnej dopravy cez územie Slovenska, určovaného v širšom kontexte s trasami európskych multimodálnych dopravných koridorov. Zároveň je tento úsek súčasťou hlavného diaľničného ťahu na Slovensku. Komunikácia je navrhnutá v šírkovom usporiadaní podľa kategórie D26,5 o celkovej dĺžke 18,5 km. Tunel Šibeník je navrhnutý ako dvojrúrový jednosmerný tunel kategórie T9. Stavba obsahuje 22 mostov, z toho 16 na diaľnici o celkovej dĺžke 3,3 km. Súčasťou stavby sú aj protihlukové steny, ktoré chránia zastávané územia proti hluku z dopravy. Navrhnutých je 5 protihlukových stien o celkovej dĺžke 1,8 km. Začiatok úseku je v kilometri 0, kde trasa úseku nadväzuje na predchádzajúci úsek diaľnice D1 Mengusovce-Jánovce. Tu je umiestnená križovatka Spišský štvrtok, ktorá bude v rámci tejto stavby dobudovaná. V tomto mieste bude umožnené prepojenie diaľnice D1 s cestou 1/18 a následne s cestou 2/536, ktorá umožní prístup do východnej časti Vysokých Tatier a Slovenského raja. Po prechode diaľnice nad Štvrtockým potokom v kilometri 1,7 prechádza pod cestou 1/18 pri Spišskom štvrtku. Obec je chránená proti hluku z dopravy na diaľnici protihlukovou stenou. Mimoúrovňové križovanie je riešené železobetónovým oblúkovým mostom. Nosnú konštrukciu tvorí železobetónový oblúk votknutý do masívnych základov so spolupôsobiacou mostovkou ako predpätý trám na oporách, prosto uložený a votknutý do oblúka. Na 5. kilometri prekonáva diaľnica mostom Iliášovský potok. Most je tvorený dvoma súbežnými mostami s komorovou nosnou konštrukciou konštantnej výšky o 8 poliach. Nosná konštrukcia je navrhnutá z predpätého betónu o celkovej dĺžke 431 metrov. Po 2 kilometroch prechádza ponad diaľnicu preložka cesty 3/018 165 pri Kurimanoch. Obec je chránená proti hluku z dopravy na diaľnici protihlukovou stenou. Preložka cesty prechádza mostom, ktorý je tvorený jednou konštrukciou. Ide o jednotrámový predpätý most o 4 poliach. Riečny rez tvorí jednotrám s vyloženými konzolami. Po obídení obce Kurimany diaľnica prekonáva potok Bicír. V kilometri 9,4 je umiestnená mimoúrovňová okružná križovatka Levoča, ktorá umožní prepojenie diaľnice D1 s privádzačom Spišská Nová Ves Levoča, ako aj s cestou 1/18. Súčasťou križovatky je most na diaľnici nad Levočským potokom. Mostný objekt o celkovej dĺžke 401 metrov a výške 16 metrov nad terénom je tvorený dvomi samostatnými konštrukciami. Pre každý smer diaľnice je navrhnutý samostatný most. Ide o spojitý, dodatočne predpätý monolitický nosník. Každý most je tvorený 10 poľami. Diaľnica v kilometri 10,6 prechádza nad Šibenickým potokom a traťou železnice Slovenskej republiky Spišská Nová Ves Levoča mostom o celkovej dĺžke 632 metrov s najvyššou výškou mosta nad terénom 28 metrov. Mostný objekt pozostáva z 2 samostatných konštrukcií, ktoré prevádzajú celú šírku diaľnice. Most je tvorený spojitým predpätým nosníkom o 13 poliach. Priečny rez mosta je komorového prierezu s vyloženými konzolami.
Súčasťou diaľnice je v kilometri 11,7 aj veľké odpočívadlo Levoča, ktoré je navrhnuté na ľavej strane diaľnice tak, aby bol umožnený výhľad na mesto Levoča a jeho historické dominanty. Prístup na odpočívadlo je umožnený z oboch smerov cez mimoúrovňovú križovatku. Odpočívadlo Levoča svojim rozsahom a vybavenosťou možno zaradiť medzi veľké odpočívadlá. Tvar odpočívadla a umiestnenie vyplynulo zo vzťahu umiestnenia v teréne a rezervované plochy pre účelové zariadenia, čerpacia stanica pohonných hmôt, motorest, zariadenie na váženie vozidiel. Trasa diaľnice D1 pokračuje východným smerom tunelom Šibeník, ktorý prechádza pod vrchom Šibeník juhovýchodne od mesta Levoča. Tunel je navrhnutý ako diaľničný dvojrúrový tunel. V oboch tunelových rúrach sú dva núdzové východy, ktoré umožnia v prípade nebezpečenstva prechod priečnými prepojeniami z jednej tunelovej rúry do druhej. Bezpečnosť účastníkov premávky je zabezpečená technologickým vybavením tunela, ktoré zodpovedá súčasným európskym štandardom. Na východnom portáli je v svahu umiestnená technologická centrála, ktorá zabezpečuje prevádzku tunela. Ďalej diaľnica prekonáva údolie Lodinského potoka dominantným mostom o celkovej dĺžke 488 metrov a výške 59 metrov nad terénom. Mostný objekt je tvorený jednou konštrukciou, ktorá prevádza celú šírku diaľnice. Ide o oblúkový betónový most o 12 poliach. Rozpätie oblúka je 165 metrov, vzopätie 35 metrov. Priečny rez mosta tvorí jednokomorový prierez s dlhými konzolami, ktoré sú podopierané betónovými vzperami tvaru V. Následne diaľnica prechádza medzi obcami Doľany a Klčov. Obec Klčov je chránená proti hluku z dopravy na diaľnici protihlukovou stenou. Doliansky potok a cestu 3/018 170 prekonáva mostom o celkovej dĺžke 430 metrov a výške 31 metrov nad terénom. Mostný objekt je tvorený dvomi rovnakými samostatnými konštrukciami, jedna pre každý smer diaľnice. Ide o betónový predpätý most o 9 poliach. Priečny rez mosta tvorí jednokomorový prierez s konzolami. Za obcov Nemešany, ktorá je chránená proti hluku z dopravy na diaľnici protihlukovou stenou, stavba Jánovce-Jablonov končí. Na stavbu nadväzuje úsek diaľnice D1 Jablonov-Studenec, v rámci ktorého bude vybudovaná mimoúrovňová križovatka Spišské Podhradie. Táto umožní prepojenie diaľnice D1 s cestou 1/18.